Na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy. Vitajte. Vláda Srbska na dnešnom zasadnutí schválila návrh rozpočtu na rok 2022, v ktorom sú plánované verejné príjmy vo výške 1516,8 miliárd dinárov a plánované výdavky sú približne 1717 miliárd dinárov, čo znamená, že plánovaný deficit štátnej pokladnice by bol vo výške 3%, vyhlásil dnes pre Taniuk minister financií Siniša Mali. Podľa jeho slov rozpočet bude absolútne rozvojový, ide opäť o rekordnú výšku investícií. Hovoril o 486 miliardách dinárov na úrovni štátu, ktoré budú zamerané na kapitálové investície. Dodal, že budúci rok budú pokračovať veľké investície do diaľnic, škôl, nemocníc, ekológie, respektíve na výstavbu fabrík, teda čističiek odpadových vôd a na všetko ďalšie, čo bude zlepšovať kvalitu života občanov v Srbsku. Práce na výstavbe Belehradského metra začnú 22. novembra na Makiškom poli. Vyhlásil to dnes minister financií Siniša Mali potom, ako s čínskou spoločnosťou Power China podpísal dohodu na projekt výstavby infraštruktúry. Podpísaním tohto dokumentu, pri ktorom bol prítomný aj minister stavebníctva Tomislav Momirovič, oficiálne začala výstavba prvej línie metra a podľa prítomných po 50 rokoch prázdnych rečí konečne prišlo k prvému konkrétnemu kroku. Prvá línia metra by mala byť ukončená v roku 2028 a druhá línia do roku 2030. Včera večer boli v Starej Pazove vykradnuté tri domy na ulici Jána Kolára od čísla 30 do čísla 50, z ktorých zlodeji odniesli peniaze a spôsobili materiálne škody. Táto séria krádeží sa stala medzi 8 až pol 10 večer. Ako sa neoficiálne dozvedela RTV Stará Pazova, v jednom z vykradnutých domov žije skupinka volejbalistiek prvého tímu Staropazovskej jednoty, ktoré v tom čase hrali revanš zápas Pohára Srbska v Belehrade proti Červenej hviezde. Polícia v domoch urobila dôkladnú prehliadku a po zlodejoch sa intenzívne pátra. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 24 149 ľudí, z nich 6726 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka konkrétne obce Stará Pazova, údaje poskytol Ústav verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Za posledných 24 hodín bolo v celej staropazovskej obci zaregistrovaných 29 novonakazených koronavírusom a aktuálne je v našom prostredí 606 aktívnych pacientov. So zberom kukurice sa mešká asi 10 dní v porovnaní s minulým rokom, a to kvôli nepriaznivému počasiu, kvôli čomu sa meškalo so sejbou, potom nastali veľké horúčavy. Poľnohospodári pravidelne sledujú predpoveď počasia a pred ohlásenými daždivými dňami pracovali počas celých dní aj noci, aby sa vyhli vlahe, ktorá je momentálne okolo 15 až 16%. Tí, ktorí majú možnosť, skladujú kukuricu doma, ale väčšina poľnohospodárov vozí kukuricu na silá. Odkupná cena ešte nie je známa. Výnosy v individuálnom sektore sú o 40% menšie v porovnaní s minulým rokom a ide o množstvo asi 4 až 5,5 tony po jutre. So zberom kukurice sa začalo aj v podniku Delta Agrár, kde už ukončili zber slnečnice a soje, posiali repku olejnú a raž a teraz na poliach pracuje okrem kombajnov aj ďalšia mechanizácia, aby sa všetko pripravilo na siatie jačmeňa a pšenice. Pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoča zo Starej Pazovy upratali smetie, ktoré sa počas minulých dní nahromadilo okolo polopodzemných kontajnerov. Ako sa dozvedela RTV Stará Pazova zo strany tohto podniku, kvôli technickým problémom nemohli vyprázdňovať polopodzemné kontajnery a na tieto práce museli angažovať obyčajné smetiarske kamióny, kvôli čomu v utorok v niektorých častiach Starej Pazovy nestihli vyprázdniť všetky kontajnery, preto tak urobili dodatočne. Z Čistoče vyhlásili, že v posledných dňoch bolo výrazne viac odpadu aj na cintoríne. Pracovníci Čistoče apelujú na občanov, aby odpadky vyhadzovali výhradne do košov na to určených a v prípade väčšieho množstva odpadu treba sáčky so smeťami poriadne zaviazať a položiť vedľa plných košov. Od zajtra do konca týždňa budú mať staropazovčania možnosť pozrieť si moderný srbský film zo súčasnosti. Počas 4 dní sa bude premietať spolu 8 krát.
Štvrtok, piatok, sobotu a nedeľu sme dostali film, vlastne keď aj Belehrad začína s premiérou filma Južný veter, tak bude aj v Starej Pazove. V Starej Pazove budú tieto termíny od 18. a 20. hodine aj 30. minúte. Znamená týchto dvoch termínoch 4 dní, Južný veter, druhá časť, bude v divadelnej sieni Stará Pazova. Znovu pokračujeme v 8. a 9. novembra mesiaca bude film Porodica Adams, znovu repríza, a v večerných hodinách o 20. hodine film Démoni. Vo štvrtok v čase od 8. do 14. hodiny v Novej Pazove kvôli plánovaným prácam na elektrosieti bez elektrickej energie budú užívatelia v uliciach Vuka Karadžiča od začiatku do čísla 30 a Železnička ulica od čísla 75 a 78 do konca ulice. Volejbalistkám jednoty sa nepodarilo prebojovať sa do polofinále 56. pohára Srbska, keďže včera večer v Belehrade prehrali s družstvom Červená hviezda. V druhom tzv. Revanš zápase súperky z Červenej hviezdy zvíťazili výsledkom 3-0 po setoch 26-24, 25-21 a 26-24. Jednota v sobotu 6. novembra privíta klub Tent z Obrenovca, a to v rámci 6. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Vo štvrtok po celý deň oblačno, bez slnečných lúčov, k večeru okolo 19. hodiny sa rozprší, najprv slabšie, na neskorší večer meteorológovia ohlasujú silný dážď, ktorý potrvá do piatka rána. Hodnoty na teplomery zajtra od 12 do 23 stupňov, silnejší vietor z juhovýchodu bude počas dňa slabnúť. A ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine dnes oslavujú Ida a Elizabeta, zajtra má meniny Hostimil. Na dnes to už bolo všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.